východiskom, pretože odmietnúť ho by znamenalo trvalú okupáciu a krvi prelievanie. Veľmi skoro sa však dostali medzi mlynské kamene požiadavie Kremľa a verejnosti, ktorá žiadala obnovu suverenity krajiny a okamžitý odchod okupantov. Znovu sa zaviedla cenzúra. Bolo zakázané používať výrazy okupant a okupácia, kritizovať pôsobenie vojsk Varšavskej zmluvy na našom území. Vedenie štátu vyzývalo ľudí, aby odstránili protiokupačné heslá a nápisy z verejných priestranstiev. Uznesením vlády vyšlo nariadenie, ktoré zakazovalo písať o obetiach a škodách spôsobených okupačnými vojskami. Parlament vydal zákazy obmedzujúce právo na zhromažďovanie a slobodu tlače. Napriek týmto prvým normalizačným krokom si Dubčekovo vedenie a reformné sily dokázali ešte udržať vo Sovietské vedenie prisudzovalo rozhodujúcu úlohu zmluve o dočasnom pobyte sovietských vojsk na území Československa. Ľahkosť, s akou sa mu podarilo dotlačiť čelných predstaviteľov štátu k podpisu zmluvy, ukázala, že Dubčekovo vedenie nie je schopné ubrániť nezávislosť krajiny. Verejnosť vnímala podpis zmluvy veľmi negatívne. Oslabilo to jej dôveru Dubčeka a reformných komunistov, že sú schopní pokračovať vo svojej obrodnej politike. Trhlina medzi vedením a občanmi sa ďalej prehlbovala. Zmluva o pobyte vojsk bola predložená 18. októbra 1968 Národnému zhromaždeniu na schválenie. Hlasovalo za ňu 228 poslancov, len 4 hlasovali proti. František Krígel, František Vocloň, Božena Fuková a Gertruda Sekaninová-Čakrtová. Ako reakcia na politickú situáciu po podpise zmluvy sa uskutočnili protisovietske demonštrácie. Postoje mládeže sa začali radikalizovať. Väčšina obyvateľov sa s normalizáciou pomerov nezmierila. Stále v nich pretrvávala nádej, že Dubček a jeho prívrženci hrajú s Brežnevom rafinovanú hru. V napätej atmosfére občianskej nespokojnosti najvyšší predstavitelia štátu podpísali na Bratislavskom hrade ústavný zákon o Československej federácii. Po 120-ročnom boji slovenského národa o svoju štátnosť Slovensko vstúpilo medzi národy Európy ako svojbytný a plnoprávny partner. Ústavný zákon o federácii dočasne posilnil pozíciu reformných komunistov, ale nezabránil postupnému narastaniu osamelosti a izolácie, do ktorých sa Dubček a Smrkovský dostávali. Vo vzduší plnom beznádeje sa na protest proti kapitulantskej politike vedenia štátu 16. januára 1969 upálil študent filozofie Ján Palach. Jeho čin vyburcoval najmä mladých ľudí k demonštráciám a tríznam po celej krajine. Jedenásteho apríla 1969 sa v Košiciach na protest proti okupácii upálil vojak základnej služby Michal Levčík. Jeho čin sa podarilo normalizačnému režimu pred verejnosťou takmer utajiť. Rezignácia Alexandra Dubčeka na funkciu prvého tajomníka UVKSČ a jeho nahradenie Gustavom Husákom bolo víťazstvom dogmatických prosovietských síl v strane. Ako prvý z radikálnych reformátorov bol zbavený členstva v strane František Krígel. Pre jeho vylúčenie zdvihol ruku aj Dubček. Husákovo vedenie však nemohlo Dubčeka príliš rýchlo odstaviť, pretože mal ešte stále vysokú podporu verejnosti a tak im nenapadlo nič iné, než ho veľmi okázalo a s vyslovením zásluh o výstavbu socializmu inštalovať do funkcie predsedu federálneho zhromaždenia. Ťažšie sa získava dôvera. Ale my sme snáď nejaká strana, ktorá prešla už voľakými skúsenostiami, ktorá snáď nechce len vtedy, keď sa medlíže, politicky pracovať. A prešli sme obdobia, pravda. Poznáte ich, nebudem tu na históriu opakovať, kedy sa veľmi ťažko pracovalo a kedy vydržali tí statoční. Nech odpadne, čo je kolísavé, nech odpadne, čo je oportunistické.
Ale nech v tej strane zostane, čo je pevné, čo je charakterné, čo chce za tento národ V auguste 1969 prebehli demonštrácie proti okupácii v celej krajine. Ľudia vyšli s odvahou do ulic a stretli sa s armádou a políciou vlastného štátu. Streľbou, obuškami a slzným plynom bol však zlomený ich odpor, zmarené nádeje a sny o občianskej spoločnosti, demokratizácii politického systému a socializme s ľudskou tvárou. Skupina dogmatikov okolo Indru a Biľaka zohrala vedúcu úlohu pri rozpútaní previerok a čistiek v strane a v spoločnosti. Vasil Biľak mal hlavný podiel na krutej pomste víťazov na stúpencoch reformného hnutia. Tragikomickou dohrou československej jary bol postupný prerod viacerých popredných reformátorov na normalizátorov. Výsledkom čistiek boli 100 000 ľudí vylúčených a vyškrtnutých zo strany, čo znamenalo stratu zamestnania, prenasledovanie rodinných príslušníkov, zabránenie deťom študovať. Do konca roku 1969 emigrovalo z Československa okolo 137 000 ľudí. Odišli tisíce príslušníkov inteligencie, ktorá sa s nádejou a entuziazmom postavila za obrodný proces a reformy, za slobodný život bez strachu z politických postihov. Na jar 1970 bolo zrejmé, že Husákovo vedenie vrátane konzervatívcov Indru a Biľaka ovláda politický život v krajine. Došlo k poslednej vlne odstraňovania reformných komunistov. Husák si ďalej upevňoval svoju pozíciu. Podpísal novú zmluvu o spolupráci medzi Československom a Sovietským zväzom, ktorá v podstate odobrila opodstatnenosť okupácie ako bratskej pomoci a návrat Československa do objatia sovietskeho bloku. Husák si podrobil stranický aparát a mocenské nástroje štátu. Demokratická opozícia bola vytlačená zo všetkých legálnych štruktúr a rozpadla sa. Odplata konzervatívnych síl vyvrcholila prijatím poučenia z krízového vývoja v strane a v spoločnosti. Jedným z duchovných vodcov a spoluautorov tohto dokumentu bol Vasil Biľak. Po zlomení odporu obyvateľstva a po likvidácii opozície sa normalizačný režim snažil zabrániť opakovaniu obrodného procesu. Nemohli však ignorovať záväzky medzinárodnej spolupráce. V auguste 1975 podpísalo Husákovo vedenie v Helsinkách dokument, ktorý ho zaväzoval okrem iného dodržiavať ľudské práva. V januári 1977 vzniklo občianske združenie Charta 77.